Dobrý deň, moje meno je Tomáš Blažov a dnes sa budeme rozprávať na tému viera. Nebudeme rozoberať vieru v nejaké náboženstvo, ale vieru v samého seba, či vieru vo svoje sny alebo činy. Každý z nás má svoje sny alebo ciele, ktoré si chceme splniť. Mnohým ľuďom sa však vôbec nedarí dosahovať takmer žiadne kroky, ktoré sú spojené s ich cieľmi. No a tu by som sa rád na okamih zastavil a spýtal sa, prečo je to tak. Prečo sa niektorým ľuďom nedarí? Samozrejme, môžu byť rôzne dôvody. Mnohé výskumy však ukazujú jedno. Ľuďom sa nedarí plniť si svoje ciele hlavne preto, lebo im neveria. Neveria tomu, že sú schopní ich dosiahnuť. Majú ich stanovené, to áno, ale stanoviť si svoje ciele je jedna vec, veriť tomu, že ich dosiahnete, je vec druhá. Zapamätajte si jednu vetu. Každý, kto verí svojim cieľom, je schopný ich aj dosiahnuť. Je to veľmi dôležité a preto to zopakujem. Každý, kto verí svojim cieľom, je ich schopný aj dosiahnuť. Tu väčšinou vzniká otázka, že ako to mám urobiť, ako mám viac veriť, ako si byť istý tým, že všetky svoje ciele dosiahnem. Veľmi jednoducho. Prestaňte o tom pochybovať. Všetci úspešní ľudia jednoducho nikdy nemali pochybnosti o tom, že všetky svoje ciele raz dosiahnu. Napríklad Warren Buffett, jeden z najbohatších ľudí sveta, raz povedal: nikdy som ani na sekundu nezapochyboval o tom, že budem bohatý. Vždy som to vedel. Len si predstavte svoj niekdajší úspech. Verili ste tomu, že ho dosiahnete? Určite áno. A prečo ste ho dosiahli? To je ľahká odpoveď. Lebo ste tomu verili. Prečo teda mnohí z vás pochybujú? Ja si myslím, že existuje mnoho dôvodov, prečo svoje ciele nemôžete dosiahnuť, ale existuje dvakrát viac dôvodov, prečo ich dosiahnuť môžete. Prestaňte sa teda konečne zaoberať tým, prečo sa to nedá. Začnite sa radšej zaoberať otázkou, prečo sa to dá. A nikdy nepochybujte o tom, že niečo dosiahnete. Zapamätajte si, že viera je len otázkou rozhodnutia. Rozhodnite sa preto práve teraz a začnite si veriť. To je kľúč k vášmu úspechu. Ďakujem a teším sa na ďalšiu časť The Vision TV.